25. kapitola Listy Tesaloničanom Vo všetkých listoch do Tesaloniky sa Apoštol Pavol zameral predovšetkým na objasnenie udalostí týkajúcich sa druhého príchodu Ježiša Krista. Príchod síla sa a Timoteja z Macedónska do Korintu Pavla veľmi potešil. Doniesli mu dobrú zväzť o viere a láske, tých, čo prijali pravdu počas prvej návštevy poslov Evanielia v Tesalonike. Pavol úprimne miloval týchto veriacich, ktorí v skúškach a protivenstvách zostali Bohu verní. Túžil ich ponavštevovať osobne. Keďže to však nebolo možné, napísal im list. A poštol v tomto liste Tesalonickému cirkevnému zboru ďakuje Bohu za radostnú zväzť o ich raste vo viere. Napísal Bratia, popri všetkej našej núdzi a súžení pre vašu vieru, ako by sme ožili, keď vy stojíte pevne v pánovi. Ale akú vďaku môžeme vzdať Bohu za vás, za všetku tú radosť, ktorú z vás máme pred svojím Bohom. Vodne v noci sa vrúcne modlíme, aby sme mohli uzrieť vašu tvár a doplniť to, čo ešte chýba vašej viere. Ústavične vzdávame vďaky Bohu za vás všetkých, keď si na vás spomíname vo svojich modlitbách. Bez prestania myslíme pred Bohom a naším Otcom na dielo vašej viery, úsilie lásky a vytrvalosť nádeje v nášho Pána Ježiša Krista. Mnohí z veriacich v Tesalonike sa odvrátili od modiel k Bohu, aby slúžili Bohu živému a pravému. Tí vo veľkom súžení prijímali slovo a ich srdcia sa naplnili radosťou Ducha Svetého. Apoštol napísal, že svojim verným nasledovaním pána sa stali vzorom všetkým veriacim v Macedónsku a v Achajsku. Tieto slová boli zaslúžené. Pavol im napísal Lebo od vás sa pánovo slovo rozšírilo nielen po Macedónsku a Achajsku, ale vaša viera v Boha sa stala známou na každom mieste, takže už nemusíme nič hovoriť. Veriaci v Tesalonike boli skutoční misionári ich srdcia podnecovala horlivosť za spasiteľa, ktorý ich vyslobodil zo strachu a zachraňuje od budúceho hnevu. Kristova milosť im zázračne zmenila životy a pánovo slovo, ktoré hlásali, sprevádzala moc. Zvestované pravdy otvárali ľuďom srdcia a počet veriacich rástol. Pavol sa v liste tesaloničanom zmienuje o svojom spôsobe práce medzi nimi. Napísal im, že ľudí sa snažil získavať čestne, nie pod vodom. Ale ako nás Boh vyskúšal, že máme možnosť veriť evaneliu, tak hovoríme. Nie, aby sme sa ľuďom páčili, ale Bohu, ktorý skúma naše srdcia. Nikdy sme sa, ako viete, nezaliečali rečami, ani nás nehnalo lakomstvo. Boh je svedok. Ani sme nehľadali slávu u ľudí, ani u vás, ani u iných. Hoci sme ako Kristovi apoštolovia mohli zavážiť, boli sme medzi vami malí, ako keď matka krmi a láska svoje deti. Tak sme vás milovali, že by sme vám najradšej boli odovzdali nielen Božie evanelium, ale aj vlastný život – Takými drahými ste sa nám stali. V apoštolovom liste ďalej čítame: Viete predsa, že sme každého z vás ako otec svoje deti prosili, povzbudzovali a zaprisahávali, aby ste žili ako sa patrí vzhľadom na Boha, ktorý vás volá do svojho kráľovstva a slávy. Preto aj my neprestajne vzdávame vďaky Bohu za to, že keď ste od nás prijali Božie slovo, ktoré sme hlásali, neprijali ste ho ako ľudské slovo, ale aké naozaj je, ako slovo Božie. A ono pôsobí vo vás veriacich. Vy ste naša sláva a radosť. Istota vzkriesenia Pavol sa vo svojom prvom liste snažil tesalonických veriacich poučiť o skutočnom stave mŕtvych. Zomretých nazval zosnulými, mŕtvi, ako by boli v stave bezvedomia. Nechceme, bratia, aby ste nevedeli, ako je to so zosnulými, aby ste sa nezarmucovali ako ostatní, čo nemajú nádej. Lebo ak veríme, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych, tak Boh aj tých, čo zosnuli skrze Ježiša, privedie s ním sám pán zostúpi z neba a tí, čo umreli v Kristu, vstanú prví. Potom my, čo žijeme a zostaneme, budeme spolu s nimi v oblakoch uchvátení do vzduchu v ústrety pánovi a tak budeme navždy s pánom. Tesaloničania dychtivo prijali zväzť, že Kristus príde, aby svojich verných zaživa premenil a vzal k sebe. Starostlivo dbali o život svojich priateľov, aby nezomreli a nestratili požehnanie, ktoré majú dostať pri pánovom príchode. Ich milovaní však jeden po druhom od nich odchádzali. Veriaci sa ustarostene pozerali do tvári svojich mŕtvych a neodvažovali sa dúfať, že by sa s nimi mali ešte niekedy stretnúť. Keď tesaloničania Pavlov list otvorili a spoločne prečítali, veľmi sa potešili. Slová o skutočnom stave mŕtvych vliali do srdc veriacich radosť. Pavol upozornil, že pri Kristovom príchode sa živí nestretnú so svojím pánom skôr, než tí, ktorí Ježišovi zosnuli. Tí, ktorí zostuli s Kristom, budú počuť hlas Archaniela a Božiu polnicu a vstanú skôr než živí dostanú nesmrteľnosť. Potom my, čo žijeme a zostaneme, budeme spolu s nimi v oblakoch uchvátení do vzduchu v ústrety pánovi a tak budeme navždy s pánom. Tak sa potešujte navzájom týmito slovami. Nádej a radosť z tohto uistenia, určeného mladému cirkevnému zboru v Tesalonike, sotva vieme pochopiť. Všetci uverili posolstvu, ktoré im adresoval Pavol. Tešili sa z toho a vo svojich srdciach cítili k Pavlovi lásku. Apoštol im o týchto pravdách hovoril už skôr, no mali čo robiť, aby pre nich nové a zvláštne učenie pochopili. Neprekvapuje teda, že niektoré výroky si dostatočne nezapamätali. Túžili však poznať pravdu. A Pavlov list im do srdc vlial novú nádej a silu, upevnil vieru a prehlbil lásku k tomu, ktorý svojou smrťou vyniesol na svetlo život a nesmrteľnosť. Veriacich teraz tešilo poznanie, že ich priatelia, ktorí zosnuli v pánovi, vstanú z hrobov, aby žili navždy v Božom kráľovstve. Tma, ktorá zahaľovala miesto posledného odpočinku mŕtvych, sa rozplynula. Kresťanská viera zažiarila v novej kráse a veriaci v Kristovom živote, smrti a zmrtvých staní poznali novú nádej. Pavol napísal – tak Boh aj tých, čo zosnuli skrze Ježiša, privedie s ním. Mnohí tieto slová chápu v tom zmysle, že mŕtvych privedie Kristus z neba. Pavol tým však myslel spôsob, ako bol Kristus vzkriesený z mŕtvych, tak Boh povolá zosnulých svetých z ich hrobov a vezme ich zo sebou do neba. Aká úžasná útecha! Aká jedinečná nádej nie len pre tesalonických veriacich, ale pre všetkých kresťanov na celom svete. Výzva bdieť a poslúchať Pavol ešte počas svojho pôsobenia v Tesalonike dôkladne objasnil znamenia časov a ukázal, aké udalosti budú predchádzať zjaveniu syna človeka na nebeských oblakoch. Nepokladal za potrebné obšírne sa o tom rozpisovať v liste. Výslovne však poukázal na svoje predošlé poučenie: O časoch a chvíľach vám netreba, bratia, písať, lebo sami veľmi dobre viete, že pánov deň príde ako zlodej v noci. Keď budú hovoriť, je pokoj a istota. Vtedy z nenazdania príde na nich záhuba ako bolesti na rodičku a neuniknú. Dnes mnohí ľudia zatvárajú oči pred dôkazmi, ktorými Kristus upozorňuje ľudí na svoj príchod. Snažia sa prehlušiť všetky obavy, ale znamenia konca sa rýchlo naplňajú a čoskoro nastane čas, keď sa syn človeka zjaví na nebeských oblakoch. Pavol varuje pred hriešnou nevšímavosťou voči znameniam, ktoré predchádzajú a zvestujú Kristov druhý príchod. Ľudí takto ľahostajných nazýva synmi noci a tmy. Bdelých a obozretných povzbudzuje slovami, ale vy, bratia, nie ste v tme, aby vás ten deň prekvapil ako zlodej. Veď vy všetci ste synmi svetla a synmi dňa. Nepatríme noci ani tme. Nespíme teda ako ostatní, ale bdejme a buďme triezvi. Pre dnešnú církev má toto apoštolovo učenie mimoriadnú dôležitosť. Na tých, ktorí žijú na sklonku slávneho záveru dejín sveta, by mali zvlášť mocne zapôsobiť Pavlove slová. My však, čo patríme dňu, Buďme triezvi a oblečme si pancier viery a lásky a prilbu nádeje na spásu. Veď Boh nás neurčil na hnev, ale aby sme získali spásu skrze nášho pána Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel, aby sme žili spolu s ním, či už bdieme alebo spíme. Bdelý kresťan je kresťan pracujúci, ktorý sa horlivo snaží pre pokrok Evanielia urobiť všetko, čo môže. Čím vrúcnejšie miluje svojho vykupiteľa, tým úprimnejšie má rád aj svojich blížnych. Prechádza s ako nimi prechádzal aj jeho majster. Utrpením sa však nedá znechutiť a pripraviť o pokoj. Vie, že kresťanský príjmané súženie pôsobí očistne a približuje ho ku Kristovi. Kto má podiel na Kristových utrpeniach, ten bude mať aj účasť na jeho úteche a nakoniec aj na jeho sláve. Praktická zbožnosť V Pavlovom liste Tesaloničanom ďalej čítame. Prosím vás, bratia, aby ste si vážili tých, ktorí pracujú medzi vami, sú vašimi predstavenými v Pánovi a napomínajú vás. Majte ich vo veľkej láske pre ich dielo. Žite jeden s druhým v pokoji. Veriacich v Tesalonike veľmi znepokojovali fanatickí učiteľi a šíriaci zmetok. Lebo počúvame, že medzi vami niektorí žijú neporiadne nič nerobia, iba sa zháňajú za zbytočnosťami. Cirkevný zbor bol správne zorganizovaný, mal svojich kazateľov a diakonov. Boli tam však aj niekoľkí vzdorovití jednotlivci, ktorí sa zodpovedným predstaviteľom cirkvy nechceli podriadiť. Vyhradzovali si právo vynášať vo všetkom vlastný súd a šíriť svoje názory v cirkvi. Preto Pavol upozornil Tesalonických veriacich, že ľuďom zvoleným na zodpovedné miesta patrí úcta a uznanie. V obavách a snahe o to, aby Tesalonickí veriaci žili v božej bázni, ich apoštol vyzýval na praktickú zbožnosť v každodennom živote. Napokon vás teda bratia prosíme a napomíname v Pánovi Ježišovi, aby ste čoraz viac rástli v tom, čo ste od nás prijali. Ako máte žiť a páčiť sa Bohu, ako aj žijete. Veď viete, aké príkazy sme vám dali z moci pána Ježiša, lebo to je Božia vôľa, vaše posvetenie, aby ste sa zdržiavali smilstva. Veď Boh nás nepovolal pre nečistotu, ale pre posvetenie. Apoštol si uvedomoval značnú mieru zodpovednosti za duchovné blaho tých, ktorí sa obrátili aj vďaka jeho pôsobeniu. Chcel, aby lepšie poznali jediného pravého Boha a Ježiša Krista, ktorého poslal na zem. Za svojho pôsobenia sa často stretával so skupinkami mužov a žien, ktorí milovali Ježiša. Modlieval sa s nimi a prosil Boha, aby ich naučil ako s ním majú zostávať v živom spojení. Neraz sa s nimi radieval o najúčinnejších spôsoboch šírenia pravdy Evanielia. V tejto službe často úpenlivo prosil Boha, aby ich ochránil pred zlom a pomohol im stať sa horlivými a činorodými misionármi. Jedným z najmocnejších dôkazov skutočného obrátenia je láska k Bohu a k ľuďom. Ten, kto prijíma Ježiša za svojho vykupiteľa, cíti hlbokú a úprimnú lásku k tomu, kto podobne vyznáva vzácnú vieru. Takto bolo medzi veriacimi v Tesalonike a poštol im napísal: O bratskej láske vám netreba písať, veď vás sám Boh poučil, aby ste sa milovali navzájom aby to aj robíte všetkým bratom po celom Macedónsku. Len vás, bratia, prosím, aby ste v tom čoraz viac rástli a usilovali sa žiť pokojne, plniť si povinnosti a pracovať vlastnými rukami, ako sme vám prikázali. Aby ste sa počestne správali voči tým, čo sú mimo a aby ste nemuseli od nikoho nič žiadať. A pán nech zveľadí a rozhojní vašu lásku navzájom i voči všetkým tak, ako ju my máme voči vám. Nech posilní vaše srdcia, aby ste boli bez vo svetosti pred Bohom a naším Otcom, keď príde náš Pán Ježiš so všetkými svetými. Vyzývame vás, bratia, napomínajte neporiadných, posmelujte malomyselných, ujímajte sa slabých, ku všetkým buďte zhovievaví. Dajte si pozor, aby sa nik nikomu neodplácal zlým za zlé, ale vždy sa usilujte o dobro medzi sebou i voči všetkým. Ustavične sa radujte. Bez prestania sa modlite, pri všetkom vzdávajte vďaky, lebo to je Božia vôľa v Kristovi Ježišovi pre vás. Apoštol varoval veriacich v Tesalonike, aby dar proroctva nepodceňovali. Slovami: Proroctvami nepohrdajte, všetko skúmajte, dobrého sa držte. Ich napomínal, aby starostlivo rozlišovali lož od pravdy. Prosil ich: Chránte sa zlá v akejkoľvek podobe. Svoj list zakončil prianím. Sám Boh pokoja nech vás celých posvetí, aby sa zachoval váš duch neporušený a duša i telo bez úhony. Verný je ten, ktorý vás volá a on to aj urobí. Druhý Kristov príchod. Poučenie o Kristovom druhom advente, ktoré Pavol poslal tesalonickým veriacím vo svojom liste, sa úplne zhodovalo s jeho predošlým poučením. Niektorí tesalonickí bratia však jeho slová nepochopili. Vykladali si ich tak, ako by Pavol vyslovil nádej, že sa sám dožije spasiteľovho príchodu. Táto domnienka zvýšila ich horlivosť a nadšenie – Tí, ktorí predtým zanedbávali svoje povinnosti a zľahčovali si zodpovednosti, začali svoje bludné názory ešte svojvoľnejšie vnúcovať iným. Pavol sa vo svojom druhom liste snažil poopraviť ich nesprávny názor na jeho učenie a vysvetlil im svoje skutočné stanovisko opätovne vyjadril svoju dôveru v ich čestnosť i vďačnosť za to, že ich viera je silná a že ich láska zvrúcnela nielen navzájom, ale aj k dielu ich majstra. Oznámil im, že ich ostatným zborom predstavil ako vzor trpezlivej, vytrvalej viery, ktorá statočne odoláva prenasledovaniu a protivenstvám. Pripomenul im čas druhého príchodu Ježiša Krista. Vtedy si Boží ľud odpočinie od všetkých svojich starostí a zmetkov. Apoštol napísal A tak sa aj my vami chválime po Božích cirkvách. Pre vašu vytrvalosť a vieru vo všetkých prenasledovaniach a súženiach, ktoré znášate. A to je znamenie spravodlivého Božieho súdu, že budete uznaní za hodných Božieho kráľovstva, za ktoré trpíte. A u Boha je spravodlivé, že odplatí súžením tých, čo vás sužujú. A vám, súžovaným, odpočinkom s nami, keď sa z neba zjaví Pán Ježiš za nielmi svojej moci, aby v ohnivom plameni potrestal tých, čo nepoznajú Boha, aj tých, čo odporujú evanieliu nášho pána Ježiša. Za trest sa dostanú do väčnej záhuby, ďaleko od pánovej tváre a slávy jeho moci. Preto sa aj ustavične modlíme za vás, aby vás náš Boh urobil hodnými svojho povolania a svojou mocou uskutočnil každý dobrý zámer a dielo viery, aby bolo oslávené meno nášho pána Ježiša Krista vo vás, aby v ňom, podľa milosti nášho Boha a pána Ježiša Krista. V náboženskom svete sa však pred druhým Kristovým príchodom odohrávajú významné prorocky predpovedané udalosti. A poštol napísal, nedajte sa hneď vyviezť z rovnováhy a naplašiť ani duchom, ani slovom, ani listom údajne naším, ako by už pánov deň nastával. Nech vás nezvedie nik nejakým spôsobom. Lebo nenastane, kým nepríde najprv odpadnutie a nezjaví sa človek neprávosti, syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa nazýva Bohom alebo čo sa uctieva, takže sa posadí v Božom chráme a bude sa vydávať za Boha. Pavlové slová sa nemali prekrúcať. Nemožno ich vykladať v tom zmysle, že Apoštol na základe zvláštneho zjavenia upozorňoval tesalonických veriacich na rýchly Kristov príchod. Podobný výklad metie veriacich, pretože sklamanie neraz vedie k nevere. Preto apoštol varuje bratov, aby podobný názor nepokladali za posolstvo od neho. Upozorňuje ich na príchod náboženskej moci, ktorú jasne predpovedal prorok Daniel. Táto moc bude bojovať proti božiemu ľudu. Kým táto moc nevykoná svoje zhubné, bohorúhavé dielo, cirkev bude márne čakať na príchod svojho Pána. Pavol sa vo svojom liste pýta Nepamätáte sa, že som vám to hovoril ešte keď som bol u vás? Na pravú Kristovú církev majú doľahnúť ťažké skúšky. Už vtedy, keď apoštol písal svoje listy, začalo pôsobiť tajomstvo neprávosti. Budúci vývoj bude poznamenaný príchodom toho, ktorý príde pôsobením satana so všetkou mocou, znameniami a klamnými zázrakmi a s každým zvodom do neprávosti pre tých, čo idú do záhuby. Zvlášť závažné sú apoštolové varovné slová tým, ktorí odmietajú prijať lásku k pravde. O všetkých, ktorí svojvoľne pohrdajú posolstvom pravdy, apoštol napísal – a preto Boh na nich posiela silu bludu, aby verili lži a boli odsúdení všetci, čo neuverili pravde, ale obľúbili si neprávosť. Človek nemôže beztrestne prehliadať výstrahy, ktoré mu Boh z milosti posiela. Tým, ktorí sa svoj hlavo odvracajú od varovných rád, Boh odníme svojho ducha, a ponechá ich v bludoch, v ktorých našli záľubu. Pavol tu načrtol neblahé dielo moci zla, pôsobiace počas dlhých stáročí temna a prenasledovania až po Kristov druhý príchod. Tesalonickí veriaci sa spoliehali na okamžité oslobodenie. Teraz však boli napomenutí, aby smelo a v Božej bázni konali zverené dielo. Apoštol ich vyzýval, aby nezanedbávali svoje povinnosti a neoddávali sa čakaniu v záhaľke. Po rozptýlení smelých nádejí na okamžité vyslobodenie, im jednotvárnosť každodenného života i odpor, s ktorým sa stretávali, museli pripadať dvojnásobne tiesnivé. Preto ich apoštol napomenul, aby vytrvali vo viere. A tak teda, bratia, Stojte pevne a držte sa učenia, ktoré ste prijali či už slovom, a či naším listom. Sám náš Pán Ježiš Kristus a Boh, náš otec, ktorý nás miluje, a vo svojej milosti nám dal večnú útechu a dobrú nádej, nech poteší vaše srdcia a upevní vás v každom dobrom diele a slove. Ale Pán je verný. On vás bude posilňovať a chrániť pred zlým. Dôverujeme vám v Pánovi, že robíte a budete robiť, čo prikazujeme. Nech Pán vedie vaše srdcia k Božej láske a ku Kristovej trpezlivosti. Boh zveril veriacim určitú povinnosť. Životom podľa pravdy mali ostatným ľuďom poskytovať svetlo, ktoré sami dostali. A poštol im prikázal, aby v konaní dobra neochabovali. Poukázal pritom na vlastnú úsilovnosť, keď pri spĺňaní každodenných povinností neúnavne a horlivo pracoval v Kristovom diele. Pokarhal tých, ktorí v zácny čas trávia nerozvážne a záhalčivo a prikázal im, aby pokojne pracovali a tak jedli svoj chlieb. Cirkevnému zboru potom radil, aby zo svojho stredu vylúčili každého, kto sústavne prehliada pokyny božích služobníkov. A poštol napísal: No za nepriateľa ho nepovažujte, ale napomínajte ho ako brata. Pavol aj tento list zakončil prozbou, aby im v životných skúškach a strastiach bol útechou a posilou boží pokoj a milosť pána Ježiša Krista.